Ja vás vítam u dnešného let's playu na Far Cry 4. Far Cry 4. Mohol si to aj raz povedať, na prvýkrát sme to počuli a keď ťa môžem opraviť, tak je to Far Cry 4. No a dneska si... A dneska sa chcem predstaviť, lebo ja som Venček a toto je... Anonym. A to je Dano. Dano Drevo. Takže zapneme si mission a splníme si jednu misiu, kopujeme do prdele odtiaľto. Otvorili sme si energy drink. A teraz si otvoríme pivko. Ja som ťa olial, kámo, sorry. Ok, nevadí, takže ideme do toho. Tak, včera sme neboli vôbec u mňa a... Vôbec sme neboli u neho, vôbec sme neskúšali nahrávať a vôbec nám to nevyšlo, teda nevyšlo, to je jedno, to nevadí. Takže tento let's play by mal byť úplne dobrý. Tu máme našeho špesu hostia, špesu. Špesl špagety. No a je to Venčekis. A nemáme tu istú misiu, čo včera. Doriti. Robili sme ju síce na 50 razy, ale videl si, včera išlo, ale dneska už nejde, takže ideme si zrobiť ďalšiu novú. Nevadí? To nevadí, ale včera sme mali istý problém s nahrávaním nášho tupého hlasu a bolo to raz počuť ako sirénu, raz ako cez nejaký bitch mobil a potom to bolo úplne na prd, lebo mikrofón nám nešiel. No, tu je zase ten bredatý. Riťo brat, presnejšie. To je Yogi. Yogi, ten medvedík za našeho mláďa, keď si pamätáte tú rozprávačku, ten tušnočký medvedík. A zase ťaháme. Chystá nejakú dávku, že nám pichlo do kolena. A sme si potiahnuť nemuseli, vraciam. Hi guys. Vidíme isté halucinácie a za chvíľu uvidíme holé vagíny. No, takže sme v Kiratu. Fuj, ten tvoj pes mi tu obvoniava nohy. Dobre, sme zhojení. Máme červenú vodu kde sme, nevieme. Podľa mňa sme v vagíne. To je presnejší pojem. No íď tam, nekúkaj a choď, tam máš nejakú šelmu. No, Čo ten bravčak nejaký macko? Vidíme cez ten Yogi ďalší. O, bola zase nás naháňa. No a kde utečieme? Všetko je červené, tu mŕtvý človek. Tam živý medveď. Tu bude nejaká medvedí stezka, lebo je tu veľa medveďov, bravčákov, mackov. Zarobil si 250 károvin. Idú, tekaj, do bravčáka. Juj. Ak už nás naháňa, môžete vidieť, tam už dvaja, ale to není medveď, ale prasa. A my vidíme ideme normálne cez čo vidíme, cez veci, proste cez stromy, cez polia, cez hory. Pardon za grg. Ty vole, grgám to jak nejaký. Čo ty vole, kam, jak zmizli tie opice? Čo to je nejaký iškariot? Bomby tu nejaké minové po lesu. Tam utekaj do zeleného lesa. Všetko je zelené. A ako správni ľudia sme zhojení a ideme si zjazdiť na aute. Cestou zgazíme nejaké zviera. Bol to asi papagaj. Papagej. Papagej rúžový. A ideme zase, nejaká šelma tam je. To je ten... To je borsuk. Borsuk. No a v tomto dieli není žiadny tiger. Podotýkam tiger. O, nosorožci, čo? Čo? Počkej, idú za nami. Čo, chceš ísť na nosorožca? Na penis mu pozrieť, alebo čo? Nie, ale naháňa nás. No už nie, bo zastavil tam niekde.
Ideme po schodoch, jak správny. XSC Dirt Party Hard. Zaparkovali sme tu. No a zase, no Sorožec, zase tu. Pozeraj, jak ide na nás. Ako vidím, dávno zvieratá ťa bars nemajú v láske. Kde? Tam vzadu. Op. No, tak to si dosral. Nevadí. A máme tu ďalšie. Ďalšie grganice. A ďalšie, neviem, čo to je, nejaké autos. Ktoré vyťahne 60 km za hodinu. Zrzíme nejaké zvieratá. No poď sem. Vítajte vo fialovom lese, tento les je fialový. No, môžeme tu vidieť krásne fialové stromy, príroda je celá fialová. Doslova ako vo vagíne. Nie, tade, čo ste? Chod tu zaparkuj. Do garáža. Počkaj, tu ideme po schody. To ti vidí aj tu hore? Čo si myslíš? To 2x2. 4. 2x2. No kúkaj 4. sem. Tu. Zase. Medveďaris. Jogi. Jo. Teraz nabíjať musí. Nie, ďalší medveď krompáčis tu do toho. A ešte sme nezautočili ani na jedného. Však hoj tam granát, ty vole, alebo dačo. Nemám žiadny granát, lebo tí žebraci nám všetko pobrali. Ten Jogi a ten Buzaren druhý predatý. Riťo, brat. Nemáme naboje. Vyskoč hore na auto. Počkaj, tu. Si to zrobím tak. No, už sa aj sám zapáju. A Lukas ma lieči. Pozri, jak sa zapáju. Teraz ho iba s nožíkom dorazím. Kúkaj tu, jak som ťa pekne vyliečil. Jaká noha krýva bugnutá. Výborne, zabili sme medveďov a teraz môžeme ísť po naše veci. Roztoč ten veniec, čo tam je. Spadol som už, ale dobrý, idem roztočiť venec. Som ťa vyliečil. Pozri, jak leží, jak macolis. Roztočili sme venček a ďalšiu misiu pôjde robiť náš venček. Krásna príroda všade. Tvoj pes mi líže nohu, fuj. Dobre, máme nejaké správy. RTVS. Pre televíziu joj. Vyrobil IJ Gale. Dobre, už sme v ďalšej fialovej veci. Oni sú na YouTube. Jak sa tu ocitli tí hnusáci? Oni pozerajú na žvajc po jeho vláda. Smejú sa z nás, aký sme perfektní. Odoberajú nás. Dali nám odber. Na druhú odmocnina. Tam vzadu sme boli. Čo to za disco music tu hraje? To ešte po zhúani. Aha, to ti v hlave straší, hej? Tak. Dobre. Sa ohoď, ty Riťo. Riťo, brat, juj! Koľkej tam ten nemá nič zarastené a toto. Ale taký zženštilý je. Čo oni sú jak bozorianti, jedné je žena a druhý je muž. Treba mi ísť šťať, kde máš záchod? Počkaj. Však povedz len trasu, rovno doľava doprava. Počkajte chvíľu. No a Lukas sa išiel vymočiť. A my ideme na ďalšiu misiu. No.
Ideme po našu tu Gericopteris. Jaký peso tu straší. A ešte je tam. S pláchou. Aspoň, že tak. A ide tu. A my zatiaľ odjetame na nové dobrodružstvo. A sme skoro tam. No a moje pes tu brecha, počkaj. No a narafali sme skoro, ale tu. Tu trafíme sa aspoň raz. Dobre, ideme head. Kamoš, košťal som ti záchod, ale som ti ho potom poutieral. Zase. Klasika. Dobre, ideme hore. To čo ideš za kulajnohe? Ideme do Himaláji teraz. Kebyže som chcel ísť len do Tatier. Neviem, či taká možnosť je, ale serieme na Himaláju, lebo tie sú extrémne ťažké. Minule som skúšal natáčať a som chytil nerv a konec. A dačo. Ale pustíme sa do vody. O, počkaj. Dúfajme, že prežijeme. Podľa mňa by s tebou v skutočnosti čaplo by s tebou... Ide nás tá helikoptéra tiež pekne pristáva. Podľa mňa by to asi nevybuchlo, kebyže to spadlo do vody, ale dobre. No. Druhú misiu ideš ty. OK. No poď sem ty, Gajču. Ajay, I have a friend in the guard. He tells me that Pagan's men are hunting after the ruby of Prabodhana, the blood ruby and the eye of enlightenment. The ruby must be returned to its people when the country... Takže vítam vás u teraz môjho gameplayku. Fú, ten pes tvoj ti furt mi olizuje tu tie nohy. Here, I'll show you where to go. Hello, Ajay. Takže pôjdeme niekde do prele, ako môžete vidieť. Ja ten venec, čo je tam, rozkrútim. Čo je to? Podržím E. Jej. To čo sa mi chlebík zrobí z toho? Nie? Tak nič, robil som to asi zbytočne. No takže trebalo by mi nájsť nejaký čln alebo nejakú prepravu, že by som sa cez tieto vodnaté plochy mohol dostať. Není tu taký čídek na GTA San Andreas, že sa mi tu motorový čln dá, nie? Nie, dobre, tak idem tak dookola, lebo potom by som asi nevyšiel. Juj. Musím vám povedať, lebo Dáno sa vám nechválil s tým, že má úplne po prdeli počítač a táto hra mu ide úplne naplno. Jaká korytnáčka, keď je trafím do hlavy? No tak nič. Vopchala ja žaluť do predkošky. Nehybeš sa? Jak vystrčila hlavu, jak pipik to vyzerá. Tu čo sa takto trtka v kriakoch? No nič, ideme ďalej. I need a car. Tam dať čo ide. Nie, že budú po mne strieľať čuráci. No tak to vyzerá, že áno. Duriti kamoško, nemám náboje. Do prdele. To ty si mal povedať, že on s guľometom po mne pôjde, však ja to ani náboje nemám. Do prdele, ideme headbom a zabijú čuráci. Takže asi pôjdu piešky. Vyťahnem si z ruky... Čo si mi dal do ruky, také sperma schladené? Jej, tu je auto! To vyzerá ako Lancia z Need for Speed Most Wanted 2000 dačo 12. Zoberieme si tú Lanciu. Do prdele, tí čuráci ma budú prenasledovať, alebo čo? Shit. Jak sa dostanem tam hore? Povieš mi? Tak to asi nebudem, naopak. Vie to lietať to auto, jak v tom Harry Potter, nie? Dobre. A tu je dačo.
musíš vyjsť hore. Musíš spojiť svoje lezecké schopnosti, ale to nie. Vysvetlíš mi, jak sa to robí? Stisni Ečku iba. No hore, choď hore. Počkaj. Hore som naspäť, hej. Lebo nevie vyjesť po týchto... po tejto skále a tam už doňho ten s guľometom šúti, hej. Says my beat. No a teraz pôjdeš hore sám. OK. Hej, ty ideš dole. No však jak ja to mám vedieť, jak sa to hrá, keď som to hral na mojom počítači chvíľu a potom som to vypol, lebo mi to moja úžasná grafická karta nedovolila. Ale teraz budeš Teraz áno, samozrejme, že Dano bude taký zlatý, krásny, milosrdný. Ticho, drž hubu, ja teraz rozprávam. Dano bude taký zlatý, krásny a mi dá jeho starú grafickú kartu GT 450 a budem mastiť ďalej. Budem mastiť ďalšie let's playky. Zoberiem ti nábojíky. Aj Nie. tak ideme do Himalají, do Líti. Není tu dajaká byť, že ju potrtkám na tejto posteli. Tak nič. Vylieš. Kde toho Jaka môžeš? Ale fešný, ja ten by som aspoň do dubky strčil niečo. Ale choď k nemu, aj tak ideme do Himalají, aj tak, takže je to jedno. Takže už choď ty, lebo máš úplne trapný počítač, že zle sa na ňom hrá. Haha, nie, robím si srandu, úplne peckovi, daj mi napiť z energy, ti čapnem jednu. No, prenechám klavesnicu a myšku Danovi drevovi. Sme späť. To nám došlo, keď som to povedal. Tak sme asi najťažšej misii, tichej misii v zastratých Himalajách. A tieto misie nemám rád osobne, lebo najradšej by som prišiel a že headshot, ale nie. Ale aj tak nie. Konečne, ale to nebolo do hla... No, jeden, druhý, tretí, štvrtý. ostrelí toto. Počkej, zoberieme si inú zbraň. Čo chceš odstreliť to? No, vidíte, že niekto prišiel z RPG. Konkrétne tam ten čávo. Tu ho vidíme. RPG. A tu ďalší dostal ránu do hlavy. Tu je nejaký poplášny zvon. A šúťa po nás šáďav. Zo všetkých strán svetových. Sever, juh, západ a koniec. Najradšej by som odišiel od tejto misie, ale... Či by to bolo? Juj, tak to zomrel. Nemáme na toto nervy, lebo túto misiu som asi robil 50 razy. Pre mňa si to robil 49 krát iba. 50 bol teraz. No takže to je už vlastne 51 teraz. Dobre. Vieš čo ti budem hovoriť a najprv choď odstreliť to ten zvuk, čo tam ti kreslí na mape. No ja viem tú skrinku, ale tak to sú hláda, hej. Keď si teším, no to je koniec. No. Prídeme, nenapadne cez tých... Čurákov bielých. Hej, presne. Skúsi zná Tišana ako Assassin. Dobre, flash disk. To bolo dobre. Hovado začal strieľať a spustil poplach, neodstrelíš mu hlavu. No. Môžem si grgnúť? Jak chceš. Grk. To bolo prekvapivé. To sme tu ešte nemali. No a zas tam je tá skrinka, ktorú máme odstreliť, ale zase im prichádzajú posívy hováda jedne. Takže si zoberieme asi... Idú po nás. Máme granáty, nešťastie. Už čupím. Takže túto misiu dneska nedokončíme, lebo... Nemáme na to roky. Nie, lebo nemáme na to potrebný skill. No a tu snajperis, ježiš. Na jednu šupu ti urval celý život skoro. Bože, toto som nechcel, ja som chcel nastúpiť do toho auta a odísť.
Snajperist dole, nie, tu je. A to, či si myslíš, že cez strechu ma prestrelíš? Či si normálny? Ideme s touto našou úžasnou zbraňou postrieľať všetkých. Když sme boli v Assassine, tak už sú dávno mŕtvi, bo tam mám ten potrebný skill ja. No, možno aj Lukas, či Venček. To je jedno teraz. A schováme sa za toto auto, ktoré skoro za chvíľu vybuchne. Ajajajajaj, takže čo, dáme do tretice všetko dobre, ak to nepôjde, tak pojeme do prdele odtiaľto. Dobre. Souhlasím. Skús to pre všetko na Tišana a zabij len s nožíkom, že by to bolo tichučké, ako my na písomke dneska v škole. Dobre. Už tam ide kontrolovať tú skrinku. No, takže potichy, hej? Tam ten s RPGčkom, tu zase flash disk máme. Teraz sa zopakuje scéna, 100% tu pôjde ďalší. Skin hat. Tu sú dokonca dva... Joj, mal som ho zabiť nož. Takže tým plán A padá. Ale... Spustil sa poplach? Nespustil sa. Dobre, takže tam tak prejdem po boku. Nebudem serem na to, nebudem ich streľať. Tu sa zavesím jak asasíno. Spustím sa. Vyliečím sa. No, schovám sa za dreva, ktoré za chvíľu rozbijú, už ich rozbili. To ten s guľometom. Neprežijeme. Kebyže si mal Far Cry 2, tak tie dreva sa asi ani nerozbijú. No, určite. Takže, bohužiaľ, no, stretili sme zbytočne čas. Cez ktorý sme mohli natočiť... Pečko. No, tak, ideme na... No, takže, pretože... Pôjdeme ešte na jednu... Dobre, alebo ideme ešte zaútočiť na stanovište? Na tábor teplých hlav. Ideme. Ideme zaútočiť. Originál tam budeme za chvíľu. A na tábor bude útočiť pán Venek. To bol Dano teraz, ja som si teraz negrgol. Ne vôbec. Fakt, to bol on teraz, naozaj. Ajaj, dobre. No, už sme tam. Už sme tam skoro. Tubera si nevyberá. No. Tam je nejaký slon. Počkej, slon na mňa, počkej na mňa. Ideme na slona. Ušatého. Zajazdiť si trochu. A pretože... Benčekis je host, tak bude jazdiť na slonovi on. Takže mu to prinechám. Tu tak na ňo vystúpiš. Miečkom. No. Pôjdeš na ňu a už vieš. Dáš shiftko a zabiješ všetkých. To je asi tak. No. Jej, to je milé na sloníkovi jazdiť, ale asi nepreskočí to tam. Nie, ale tak dohoní toto auto a zabije ho. Ale nie furt dlápi druhý dých. Počkaj, dostaneme sa k tomu taboru. No, a teraz... Ja som mu dal headu! Nie, nedal som mu headu, ale zabil som ho na prvý pokus. Ale to už si ich pozabíjaj, ako chceš. OK, takže vítam vás ja. Niečoho. Že by sme mohli pozabíjať týchto čurohlavov. Ale to ty si mi pištolku iba prenechal, čo si ty normálny? Ja s pištolkou nebudem tu po nich strieľať. Po čurákoch. Jej, to som jak zrobil, ja som normálne odjebal. Kamoško, však on... Normálne ten slon je perfektný. Však ten slon normálne ich rozčučoril. Takže mohli by sme zabiť aj týchto bravčomilov. Tam je nejaký fetiš. Žije? Žije. Dobre, rána do hlavy. Kde sú čuráci? Tu sú. Ty vole, kde je? Slon ho killoval? Hej, slon ho zakilloval. Ďalší čuráci sú tu na.
shit. Shit, tak to asi raz drhám. Motherfucker bitch. Tak toto bolo divné. Hodím do nich molotov. Pomôže to? Pomôže, jasné, že by pomohlo. No poď Sloník, pomôž mi teraz. Kámoško, však to mi ani náboje netreba. Slonovi netreba náboje do chvosta, či do chobota. No okej. No, toto bolo divné. Ja s tým neviem strieľať. Ešte chod na nich zaúžuj, čo zbiahni sa svoj. Okej. To bolo dobre. No, takže Slon je dead a mohli by sme začať poriadne gambliť. Zoberiem nejakého čuráka, jeho zbraň. Rýchlo. Tak som dosral, myslel som, že zoberie zbraň. Inú zbraň nemáme? Nemáme náboje, perfektne. Zoberiem si toto a pôjdem tam zozadu. Teraz si čupnem. S čímto? Tak, perfektne. Je tu nejaký šunkohlav? Nie, je tu nikto. Tam je čurák. Kamoško! Hahaha, kill this man. Ja som to dal, kamoško, čo? Stanovište je dobité a ja som späť. Tak ja sa s vami učím. A ja tiež. Takže učíme sa s vami. S vami zvieratami a vyzerá to na koniec videjka.